Ahojte, tak zdravím, som v záhradke pre fanúšikov rýchlo rastúcich stromov, že natočím jedno krátke video, jak vyzerajú stromy po zime. Toto som si zobral aj meter, 4,10 m. Som odmeral tento jeden strom, cca tých 4,10 m, úplne presne na centimetre, to není 10 cm hore dole, ten je zhruba taký najvyšší, ale zhruba sú asi všetky do tých 3,5 metra, niektoré majú 4, hej, tieto tiež určite sú narastené na tie 4 metre, tieto sú nižšie, toto je vidieť, že tento stromček má možno nejaké 3 metre, proste je to individuálne, proste je to príroda, je to strom, niektorý narastie naozaj, že viac, niektorý menej, tento pod touto rozkvitnutou marhulou, tento má ozaj niečo asi máličko cez 2 metre. Takže je to individuálne. Z tých 5 metrov to naozaj možno, že v nejakých dobrých ideálnych podmienkach, že narastie, ale to je ozaj také klišé, no ale tie 4 metre sú naozaj reálne. Toto sú jednoročné stromy, no v podstate s výhonkou, tak dajme tomu, že majú asi rok a pol. Tieto stromy minulý rok boli zasadené v januári, dneska máme už marec, síce už sa naozaj tlačí jar, ale tieto pavlóny naozaj začínajú pučať až keď je máj, naozaj až keď je teplo, naozaj až po apríli, keď už sa je ozaj, že oteplenie, vtedy začínajú pučať, vtedy začínajú rásť. Takže aspoň takto v krátkosti video, jak vyzerajú stromy po jednom roku života, takéto sú z nich sviece. Ešte možno by som na doplnenie, dôležité je, áno, oni tuto z týchto, tuto mal list a oni z tých listov niekedy takto vyháňajú proste výhonky, a tie výhonky treba to len takto odsviknúť a nechať oni vždy tie dva také hlavné, proste aby stále išiel do výšky. To už jak chce si ten strom upraviť, keď niekto nechce mať veľa konárov, ja konáre nechcem, na to mi to je úplne zbytočné, ja chcem, aby proste rastli do výšky, mali pekný kmeň, a takže vidíte, žiaden konár, len čisto takáto svieca. Tak ďakujem za pozornosť, ahojte, majte sa.